Niekedy milujeme hriech viac ako Pána Boha. A malo by to byť opačne. V ranných modlitbách podľa byzantského obradu sa píše, že Pane Bože, daj, aby som ťa miloval viac, ako som miloval hriech. Aby som teba, Bože, miloval, nie ten hriech. A my milujeme, my by sme chceli byť zdraví, ale tak, že by sme nemuseli sa zrieknúť našich hriechov, nie? Najradšie by sme boli, keď sme mohli piť tú palenku, takže by nás hlava nebolela, nie? Bodaj by z kolena cekla, jak to na východze znajú povedec. Nie? A budeš piť, dokedy sa neroztarhá. A keď zadarmo, tá nášme aj roztarhá, nie? Čo sa týka obžerstva. Chceš fajčiť, ale keby som nemal rakovinu. Aj by si smilnil, keby možno žena sa s tebou nerozviedla, keby ťa nedala možno kde si na súd, alebo keby nehrozil nejaký AIDS, alebo nejaká iná choroba, tak by si smilnil až, neviem, by si presmilnil celý svoj život. A kradol by si dovtedy, dokedy by ťa nezatvorili do väzenia. Lebo sme hriech si zamilovali viac ako Boha. A to je zlé. A nielen my. Častokrát naši rodičia, naše deti, naši predkovia. Preto robíme častokrát tie modlitby za odprosenie, za uzdravenie rodových koreňov, za tie hriechy, ktoré sa v našich rodoch opakujú. Keď minulo niekto prišiel a hovorí mi, že mladý manželský pár a obrovské problémy, ktoré zažívali, útlak, nemôže v noci spať, kto si už krtí, búdi zo spánku, svetlo sa same zamýka a tak ďalej. Častokrát si to neviem ani len predstaviť. A si myslíme, že somarina. Viete, aká somarina sa stala v Anglicku? Samotní policajti to potvrdili. Taká somarina sa stala, že v jednom dome proste letali šálky, svetlo sa same zapínalo, letali tam kusy oblečenia, zažívali obrovský strach a zavolali policiu, bo nevedeli, čo majú robiť. Tá policajti povedali, že trošku im asi haraši, hej, že treba tam nejakú pomoc. No tak išli sa pozrieť, že akú pomoc potrebujú, či psychiatra, či nejakého lekára, alebo či to sú nejakí pometenci. A keď prišli policajti, to takmer odpadli, spadli z dvoch. Keď na vlastné oči videli, ako kusy oblečenia same po dome byte poletujú. Ako sa svetlo same zapína, vypína, nikto pri vypínači nestojí. Tak volali na okrsok, že pošlite tu niekoho, lebo také veci sa dejú. A službu konajúci si pomyslel, no, asi si policajti vybili, hej. Teraz také somariny hovoria, hej, že to... jak tam môže toto všetko sa také diať? Tak prišiel sám náčelník z policajného okrsku a spadol z noh. Hovorí, to sme v živote nevideli. A ho sa to stalo v protestantskej štvrti, aj kde vlastne týmto veciam, démonom neveria, tak potom oni, policajti, sami zavolali katolického kňaza, aby prišiel príbytok posvetiť, vysvetiť a aby tieto veci prestali. Prípad sa uzavrel tak, že policia ho stále vyšetruje, ale tá rodina z toho bytu sa odsťahala, lebo neviem, jak sa tam skončilo všetko, hej, správa o tom už ďalej nehovorila, ale proste policajti boli svedkami takéhoto nezvyčajného javu. Aby sa neverili, koľko takých javov sa stáva. Minulé bola jedna psychologička za mnou, hej, a mladá, pekná, vzdelaná, a tak sedí, rozpráva o tých svojich problémoch a hovorí, že zažíva veľký útlak, v noci nemôže spať, hej, ako keby niekto chodil po dome, po byte, čo si ju priľahne, hej, sedí na prsiach, cíti takú paralýzu, spánkovú paralýzu, nedá sa ani pohnúť a potom niekedy sa stane, že vidí svoju starú bábku či prábábku, ktorá už krtí a nemôže ani dýchať. A zobudí sa a má otlačky na celom krku modriny od toho škrtenia. Tak na ňu pozerám tak kľudne a sa jej pýtam, že a boli ste už za psychologom? Ona na mňa hovorí, že ja som psychologička. Hej, za kým mám ísť? Ja som psychologička. Iná psychologička hovorí mi, že tiež podobné problémy zažívala, útlaky a poprosila svojho profesora, že mám také problémy. Tak sa u neho objednala, normálne chodila jak za ním na všelijaké tie hodiny, platila mu tam za hodinu 8 eur, alebo neviem koľko, za všelijaké konzultácie. A hovorí, chodila neviem koľko mesiacov, veľmi dobre sme si porozprávali, vždy ma povzbudil, potľapkal ma, všetko bude v poriadku, len vydržte, všetko bude v poriadku.
A hovorí, prešli mesiace, ale nič nebolo v poriadku. Vždy sme si výborne pokecali, ale výsledok bol taký, že problémy, útlak zostával. A tak vlastne chodí z jedného konca republiky na druhý, hej, aby sa mohla modliť modlitby exorcizmu. Lebo v svojom okolí, žiaľ, nemá možnosť chodiť ku exorcistovi, tak vlastne prichádza ku nám na východ. Niekedy sa pýtame, že ako je to možné, že diabol až do takýchto prejavov dokáže ísť, dokáže takto ľudí ovládať, manipulovať nimi, že dokáže zničiť, spôsobiť im bolesti. Kde si na začiatku bola chyba? Možno nejaká systémová chyba, keď to tak povieme, nie? Že čo si, kde si muselo sa stať? Či v našej rodine, či v našom svedomí, možno, že v našom rode, možno, že naši predkovia urobili akési chyby. Viete, tak veľká je téma, ani nechcem to nejak z teologického hľadiska rozoberať, lebo jedni hovoria, že áno, druhí hovoria, že nie. Oslobodenie a rodové korene, to je taká téma na diskusiu. Ale poviem svoju skúsenosť, že myslím si, že nie je na tom nič zlé, keď odprosujeme za hriechy predkov a keď sa zriekame svojich vlastných hriechov a aj hriechov tých našich predkov. A keď sa zasvedcujem Pánu Bohu, že a pritom, keď sa modlíme rúženec, myslím, že není to nič proti teológii a proti katolíckej cirkvi. A keď aj vlastne v modlitbe a liturgii svätej omši prosím, aby nás Boh prikryl svojou svätou krvou, aby on očistil všetko to, čo nás poškvrňuje, aj to, o čom my nevieme. Lebo my si nepamätáme tie veci. Niektoré veci nám matka, otec nepovedali, čo oni robili v svojom živote, alebo čo sa stalo v živote babky. Či niekto išiel na potrat, či možno, že niekoho zabil, či možno, že bol doma niekto týraný, alebo zneužívaný. Alebo proste to sú veci, ktoré ostávajú hlboko v tej ľudskej integrite, jeho intimite a nikomu o tom nechce povedať. Ale trpí tým. Jak povedal pred svojej prednáške otec Peter, hej, že proste už v tom prenatálnom vývoji to dieťa cíti spolu s matkou. Niekedy to dieťa neniesie vinu za to, čo sa stalo, ale niesie dôsledky. Dieťa neniesie vinu za to, že otec bol alkoholik a že bol tyran a že tú matku bil, kopal, zneužíval. Ale dieťa to cíti. Cíti a dneska už psychológovia hovoria o prenatálnej psychológii, o to, ako tieto veci vplývajú. Či sa dieťa cíti prijaté, milované, chcené, alebo od začiatku je nechcené, nemilované a potom majú problémy. Potom tieto deti vyrastú a necítia vzťah ku otcovi alebo k matke. Lebo matka ich neprijala, alebo otec ich neprijal, alebo chceli s nimi ísť na potrat. Raz za mnou prišla istá žena a hovorí, že oče, môj syn berie drogy. A to je nič ešte, ale raz za mnou prišiel a hovorí, že mama, vy ste ma chceli s otcom? Jasné, že sme ťa chceli. Čo to rozpráva? Samozrejme, sme ťa chceli. No, tak sa trochu pokyl a potom hovorí, že oče, vám to poviem. Nikto o tom nevie, len ja, môj manžel a vy teraz. Viete, keď sme čakali 4. či 5. dieťa v poradí, lekár povedal, že bude postihnuté a že musím ísť na potrat. A tak ma zdeptal, taký ťažký psychický tlak som znášal, hej, jak bude postihnuté, ako budeme vychovávať. A neboli sme vtedy nejak zabezpečení a ťažko bolo, a počas komunizmu to bolo a hovorí, veľmi som tým trpel a on hovorí, že bude zaťažou pre spoločnosť, musíte ísť na ten potrat. Tak som s manželom sme plakali, hej, sme to veľmi ľutovali, no ale keď musím, tak musím. Hovorí, zbalila som sa, zobral som si kufrík, ten deň som išiel do nemocnice, sadal som si tam pred dvere tej čakárne a čakala, kedy ma vyzvu, aby som išiel na ten potrat. A taká som bola zúfala, plná bolesti, utrapená. A hovorí, že potom som to už tak nevydržala a som zaklopala na dvere, lebo doktor stále nechodil a bola tam iba sestrička. Ja sa pýtam tej sestričky, že sestrička, tu ja musím ísť na ten potrat. A ona, nie, to čo ste, však tu, vy ste sa rozhodli. Nemusím ísť. Nie. Hovorí, v tom momente som sa otočila, zabúchala som dvere a so slzami som ušla z tej nemocnice. Hovorí, potom som volal manželovi so slzami v očiach. A on hovorí, že neboj sa. Keď sme vychovali 4 deti, vychovali aj 5. Aj keby malo byť postihnuté. A hovorí, prešiel čas a narodil sa mi krásny, zdravý chlapec. Za nič na svete by som ho nedala. Za nič na svete. A hovorí, oče, prečo sa ma on tak spýtal? V 15 rokoch z ničoho nič, či ste ma chceli? Lebo on to cítil. Bolo to kdesi v jeho srdci, v jeho duši zapísané, že matka tam bola, išla na ten potrat, že to dieťa bolo v ohrození, všetky tie traumy, stresy, bolesť, ktorú matka zažívala, to sa prijavilo aj na jeho psychike.
Preto chcel upozorniť, preto bral drogy, aby upozornil, že som tu, existujem, potrebujem ešte viacej lásky ako možno iní, pretože takúto bolesť zacítil. A my všetci potrebujeme práve toto uzdravenie, lebo sme boli stvorení, aby sme Boha poznali a milovali. My sami potrebujeme byť milovaní, ale potrebujeme aj milovať. Lebo keď nebudeš Boha milovať svojho srdca, duše, mysle, ako budeš milovať svojho bližného? Ako seba samého. Ho máš milovať, ale keď seba samého nemiluješ, budeš ochotný a schopný milovať toho, koho máš vedľa seba? Toho muža, ktorý ti nadáva, ktorý ťa nepočúva, ktorý tam pije a neviem čo. Budeš schopný ho milovať? Nebudeš. Keď nemáš lásku voči Bohu, ak nemiluješ Boha, ktorého nevidíš, ako chceš milovať toho bližného, ktorého vidíš? Láska dokáže oslobodiť, uzdraviť, pretvoriť človeka. Láska, nie krik, nie nadávky, nie zorečenia, preklinanie. Nič tým neurobíte. Jak povedal svätý Filip Neri, na jednu kvapku medu nachytáš oveľa viacej much, jak na celý súd octu. Keď budeš jedovatý a kyslý, tak všetci od teba pôjdu preč. A keď budeš aspoň trošku milý, aspoň trošku lásky, nežnosti preukážeš, hneď všetci pôjdu za tebou.